Ďalší sprav dieru do toho. A citko totálne nadúpané, staré. Aha, tu na to neuzaver úplne nadúpaný. Šimon ho ide otvoriť. Nebude vidno. A však ja sa nechcem zadrbať, nie? A veď ja sa nechcem. Všetko na mňa. Budeš sa tu. Oka pogrda. To je fakt pogrda. Daj. Daj, prsty do úst, daj. Nie. Bude, daj. Ovoňaj si to, ty kokos. Ovoňaj.